Dobrý deň. Dobrý deň. Kam ideme? Tak, poďme. Dobrý deň. Dobrý deň. Kam ideme? Nevieš? No hádaj. Za nosom. Za nosom. Za ľadovým nosom. Na cencule. A nie tie, ktoré trčia z nosa. Ich by bolo. Ideme do Suchej Belej. Áno. Lies ľadopády. Lies ľadopády, prvýkrát idem. Prvýkrát a možno aj posledný. To čo je tu zadu? Ty nepožičia ti kameru. Už som si chcel spraviť takú 360-kovú. 365-kovú. Takú nemáme. 365-kovú kameru nemáte? Nie. Ta nechcem. Tak ty ptáčku hnízdo máš. Takto sa lezie po rebríku slávy. Až hore. Ale ešte ich je dosť? No veď postupne. Nemyslíš, že to je hneď všetko. Čiže ideš vyššie, tak. Teraz sa môžem zase takto. Máš si presne aj krok, krok. Dobre, stačí už. A keď ľudka vyšší, ide. Máš to za sebou. A tretí pred sebou. Však, poďme.